Tak všetci hovoríme veľkou nedočkavosťou, jedno kreslo ešte stále prázdne, ale už to o malú chvíľu tak nebude, pretože prichádza hlavná postava našej premeny, Beatka Cajlingerová. Dobrý deň, vítajte. Spolu s ňou je tu aj Saška Alfoldy, ktorá tu mala všetko pod palcom, tú premenu, samozrejme spolu s dámskym klubom. Takže, Bej, aké sú tie prvé dojmy? No, prvé dojmy sú úplne úžasné, myslím si, že až neopísateľné. Povedzme to závratné číslo mínus. Minus 13. Dobre, keď sme tu sedeli poprvýkrát a išli ste spolu s nami do toho, tak ste mali také svoje tajné číselko, ktoré ste nechceli povedať, pretože ste nevedeli, či sa to podarí. Tak povedzte, či ste spokojná, či sme to zdolali, alebo sme to ešte prekonali? Zdolali sme. Zdolali sme to. Už to teraz môžete povedať, koľko ste Mala chceli som dať? tých 13. Mali ste práve 13? Dobre, takže ste na najlepšej ceste. Hej. Bolo všetko, ale možno také jednoduché, ako sa nám zdá, pretože ten efekt je fantastický, ale boli aj nejaké krízy? Krízy ani nie. Trocha prišla kríza, keď som zostala stať na váhe, ale teda na to som bola vopred upozornená, takže som s tým aj rátala trocha, ale to ma tak troška možno vyviedlo z rovnováhy, ale sme to prekonali a inak tie 3 mesiace hodnotím ako prechádzku rúžovou záhradou, môžem povedať. Takže sa budete naďalej prechádzať v rúžovej záhrade, predpokladám. Bej, určite bolo aj to prínosom, že v podstate nad vami stál tým odborníkov, ktorí vás, nechcem povedať, že kontrolovali, ale radili vám, vážili vás, merali vás, čiže bol to taký pomyselný Damoklov meč. Keby tam tí ľudia neboli nad vami, bolo by to také jednoduché, alebo by ste sem tam zhrešili? Určite by som zhrešila. Čiže je to veľmi dôležité vybudovať si možno dôveru medzi človekom, ktorý to vie a ktorý vás vedie, ako keby? Ja som si v prvom rade upratala vďaka tým odborníkom hlavu a keďže potom už bol poriadok v hlave, tak to už nejak išlo tak samo. Saši, my sme počúvali aj vaše výpovede počas Beatkyného chudnutia, že tam bola spokojnosť, dôslednosť, trpezlivosť, dala si povedať, ale predsa stalo sa niekedy, že ste si povedali, tak toto už viac mi neurob, toto nie, toto sa nebudeme kamarátiť? Práve práca toho kauča počas takéhoto chudnutia je v tom, že vás dopredu upozorní na všetky tie úskalia, ktoré vás čakajú. A tým pádom sa tie úskalia ľahšie prekonávajú a takisto si Beatka alebo ktokoľvek ďalší vie uvedomiť, že aha, toto je tá situácia, o ktorej mi rozprávali. A tým pádom vie, že niečo nastalo a vie to okamžite komunikovať. A tu je práve ten priestor, kedy ten kauč vie potiahnuť ďalej. Že práve na základe toho, že sa ona obráti na nás ako na odborníkov, ktorí ju držia dopredu, upozorne na tú situáciu, sa to podstatne ľahšie znáša a presne vtedy je z toho tá prechádzka rúžovou záhradou. Lebo treba si možno uvedomiť, že aj to chudnutie alebo zmena životného štýlu, o ktorej často hovoríme, je vlastne výsostne individuálnou záležitosťou. To znamená, že musí byť šitá na mieru. Mali ste aj vy nejaké očakávanie, čo sa týka Beatky? Aké to bolo mali číslo? očakávania, na začiatku sme garantovali a sme povedali, Beatka, máš dole 10 kg. Ona nám vtedy pošuškala svoj cieľ a vtedy som jej povedala jednu vec. Beatka, ak budeš poslúchať a dodržiavať naozaj všetky tie rady, ktoré dostaneš, ja viem ti slúbiť tých 13 kg, hej. A Beatka, poviem, naozaj poslúchala, naozaj počúvala, čo jej rozprávame, lebo nejde o to poslúchať, ide o to počúvať, o čom sa rozprávame. Takže naozaj o tej strave, o tom pohybe, kompletne o zdravom stravovaní, čo sa potrebujeme naučiť postupne a prejsť si všetkými tými štádiami a vtedy vieme mať dole tých minus 13 kg. Bej, keď si pamätám, tak v niektorej z našich predchádzajúcich dokrutok ste hovorili, že máte zlé stravovacie návyky, že neraňajkujete neskoro v popoludnejších hodinách prvýkrát, teda vložíte čo to do úst a potom je to už až permanentne do večera nejaké pohadzovanie si niečoho do pusy. Zmenilo sa to? Naštartovali ste sa? Zmenilo. Ako ste to pociťovali? Pociťovala som to, zmena nejaká až taká výrazná nenastala, len tým, že troška ma to stalo viacej času, lebo som si musela začať pripravovať veci aj do práce aj podobne. Ale teraz som si už tak na to zvykla, že môj organizmus si vyslovene pýta každé 3 hodiny. Tak to je dobrá cesta. Čo na to vaše okolie? Povedzte mi, aké sú reakcie? No, úplne fantastické, úžasné. Aj v práci, aj doma, aj priatelia, aj fantázia, fakt. Bej, keď sme našu premenu robili prvýkrát, tak sme naštartovali tiež človeka, ktorý s nami krásne schudol a potom si povedal, no ale ja zďaleka nekončím. Darinka chudla ďalej, aj potom už mimo našich kamier a sme sa stretli po nejakom čase a tam ten výsledok bol fantastický. Čiže je toto takéto prvé nakopnutie? Budete pokračovať ďalej? Určite je to obrovské nakopnutie, určite budem pokračovať ďalej a už mám zase nové číslo. Konfekčné? Áno. Výborne, takže aj tam asi si splníte svoj cieľ. Bej, zmenilo sa možno aj obsah vašej domácej chladničky?
Zmenil sa aj tam oveľa viacej zeleniny a oveľa menej kadejakých masných a nezdravých vecí. Áno, Saška spomínala, že je dôležité naučiť sa aj zdravo si pripravovať jedlo alebo jesť zdravé veci. A veľakrát o tom čítame, počúvame to, ale nerešpektujeme to. Čiže je ťažké to zaviesť naozaj do toho praktického života? Vôbec nie je to ťažké. Mne sa to... Troška je to náročnejšie na čas, na prípravu, ale ťažké akože tak samé o sebe to nie je. Áno, čiže niečo ste možno nahradili nejakými ľahšími ingredienciami, niektoré ste určite aj vyradili. Áno. Zvyšilo sa vám sebavedomie? Určite, hej. A pokúkujú po vás viacej muži? To som si ešte nevšimla. Ale to nie je pravda. Saši, povedz ty, že či je to pravda, že či to sebavedomie nám rastie, keď tá ručička váhy klesá dole? Jednoznačne s tým, ako je pokles tej hmotnosti, tá dáma sa stáva sama sebou opäť, hej, a naozaj sa nadýchne, získa nový elán. Z dvoch strán je tam ten kladný vplyv. Za jedno naozaj to, tým, že preklikne na ten zdravší jedálny lístoček, Beatka hodnotí, že síce to bralo trošku viacej času a nebol to vôbec problém. Naozaj máme ten systém tak odladený, že sa to postupne dá veľmi príjemne a nenásilne naozaj do toho života vniesť. Hej. A na druhej strane naozaj, ako tá ručička ide dole, tak sa cítime lepšie, cítime sa ľahšími, naozaj vraciame sa do... Telo nás viacej poslúcha, viacej vládzeme v tom okamihu. Hej. Takže naozaj aj to sebavedomie nám rastie a nám ako ženám výrazne tobož. Je to veľmi príjemný pocit, keď sa zrazu zmestíme do vecí, ktoré sme pred 2 rokmi vyradili zo šatníku. Ja mám doma také motivačné rifle, ešte stále sú len motivačné, uvidíme. Možno sa práve naštartujem. Beji, a budete naďalej, teda samozrejme upravenú stravu máte, viete, čo môžete, čo nemôžete. Nie je to problém, ako ste spomínali, ale budete sa venovať, dajme tomu, aj tej fyzickej záťaži? Budete určite naďalej cvičiť? Myslím si, že to tak ide ruka v ruke, aj strava, aj tá fyzická záťaž, že bez toho by to asi celkom tak až nešlo. Dobre, čiže prvý stupienok máte za sebou, minus 13 kg. Aká je ďalšia výzva? Ďalšia výzva, ešte by som chcela nejakých 10-12 dať dole a to už bude spokojná. Tak to potom príde nová Beatka sa nám ukázať, keď sa vám to podarí. Dobre, takže my vám gratulujeme, samozrejme celý kolektív Dámskeho klubu vám gratulujú, že ste si splnili svoj cieľ, ste úplne iná žena, mladšia, sebavedomejšia, je to vidno. Samozrejme ďakujeme, že ste to spolu s nami absolvovali. Držíme palce do ďalších fáz, no a pokračujeme ďalej.